Otec, mama a ich 3 deti, Alica, Božena a Cyril sa vydali na výlet na bicykloch v rade za sebou, pričom prvý a posledný bol vždy jeden z rodičov. Ak bol prvý otec a posledná mama, deti medzi nimi mohli byť zoradené A, B, C, A, C, B, B, A, C, B, C, A, alebo C, A, B, C, B, A, čo spolu tvorí 6 možností. Ak bola prvá mama a posledný otec, deti medzi nimi mohli byť zoradené takisto A, B, C, A, C, B, B, C, A, B, A, C. C, A, B, C, B, A, čo takisto vytvára 6 možností a teda spolu ich je 12.